Ďalší. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo vás trápi? Bolí ma nos. Ty košte. Cítite toto? Necítim práve. Jak je to možné? Jak sa vám to stalo? No, dneska som sa zobudil a necítil som si nos. Skúste fúknuť. Teraz. Teraz hlboká fúknite. Tej kokos. Dobre. Dobre, vyberte si kartu. Momentík, to bude. Môžem si ju pozrieť? Áno. Nie. No, nevyzerá to dobre s tým vašim nosom. Dobre, teda. Počkajte. Ja už viem presne, čo vám predpíšem. Ďakujem. To bolo. Ahoj,